Takže toto je mapa celého Ruska aj s jeho republikami, ako Ruská federácia. Tuto je európska časť. Ako vidíte, je tam veľa republik, aj veľa miest. A tu je azijská časť. Náš irkutský dekanát, irkutská diecéza sa rozprestíra na tejto, ako presne vidíte, na tejto pravej polovici celého Ruska. Hovoril mi náš farár Vlodek, že je to 10 miliónov kilometrov štvorcových. Dúfam, že som si to dobre zapamätal. A táto druhá polovica Ruska od tejto žltej až po to ďalšie, tak tam sú tri diecézy. Moskovská, Saratovská a Novosibírska. A v tejto druhej časti je len čisto, keďže tu menej miest, menej ľudí, je takéto veľká tá diecéza irkutská. Takže patrí tu Kazansk, tu celá táto oblasť, Jakutská, Irkutská oblasť, dekanát, Čita, Blagoveščensk, Chabarovsk, až po Kurilské ostrovy a táto časť Ruska takisto. Takže, ako vidíte, naša diecéza je obrovská, niečo také ako trošku väčšia ako Európa. Takže, ak by sme zobrali Európu celú ako jednu diecézu jedného biskupa v Európe, tak by sa dalo povedať, ale zase počtom obyvateľov je to na neporovnanie samozrejme mnoho menej. Takže toto je pohľad na našu diecézu a teraz na celé Rusko. Tak zatiaľ sa s vami lúčim s Pánom Bohom. Majte sa pekne z našej diecézy a z nášho Ruska.